Príjemný dobrý deň. Opäť vás zdravíme v relácii S vami a pre vás, ktorej sme dnes pripravili pre vás pestré obsahy. Pred týždňom sme oslavili Zuzany, ktorým k meninám spolok Janka Čmelíka už tradične pripravil zuzanskú zábavu. V Starej Pazove sme mali aj vinný bal, tak uvidíte, kto má najlepšie víno a dozviete sa, ako sa chystá jedno tradičné pazovské jedlo. Pozornosť venujeme aj informovaniu v menšinových jazykoch v Srbsku. V náboženskej časti predstavíme evanjelický cirkevný zbor v Belehrade a pomodlíme sa s pazovským cirkevným zborom. Koniec februára teda už tradične priniesol zuzanskú zábavu. Program pozostávajúci sa z ľudovej piesne a hudby s cieľom zachovania tradície a prenášania tej na nové generácie. Zuzanská zábava, tradičný hudobný program spolku Janka Čmelíka zo Starej Pazovy, zoskupila interpretov slovenskej ľudovej piesne všetkých generácií. Veď ľudová tradícia sa stále prenáša z pokolenia na pokolenie a najmladšia účastníčka Lea Jašová má iba 5 rokov. To ťa učí vlastne? Mama. Mama ťa učí spievať? Áno. A ktoré ťa to piesne naučila? Ej, para, para, dosická. To je pekná pieseň, či aká je? Pekná. A povedz mi, ako si to oblečená? Čo to máš? Sukne. Jo, je také krásne? Áno. Aj oni sa ti páčia? Áno. Ja som začala spievať taká malá, ako tu na moja dcera, teraz keď som mala 5 rokov. A to som potiahla od oca. Aj od sestre staršej, od nej som videla. Ona mi bola ako vzor, teraz idem aj ja za ňou. A ja mám rada spievať a je ešte na veky, teraz mám mi 30 rokov a ešte na veky mám rada vínsť na javisko a zaspievať niečo. Čo je to také zvláštne? Čo ťa to drží, aby si bola aktívna, spievala? A ja mám rada spievať. Aj voľala by som, aby viac si chceli aj dochádzať, hľadeť, aj zaspievať voľačo, aby sme održiavali tú ľudovú tradíciu. Lebo ako ju inak zamerkujeme, ak nie folklórom, spevom, divadlom, aj tak. Teraz evo začínajú naše dcery našima stopami, či tancom, či spevom. Aj mám nádej, že oni budú pokračovať v tom, ako aj ja s manželom. Na javisku boli teda od najmladších po najstarších spevákov s cieľom zachovať ľudovky pred zabudnutím. So spevákmi program pripravil ako aj dlhé roky predtým Vladislav Forgáč, vedúci spolkového orchestra. Predovšetkým ja hľadím, ako aj všetci my tu v spolku, aby sme si zachovali svoju slovenskú kultúru, predovšetkým pazovskú pieseň, pazovskú hudbu. Takže hľadíme už táto, už sa nepamätám ani, ktorá je poradie zuzanská zábava, to je už tradične. Sú speváci, má kto spievať ľudovky? Chvála Bohu, spevákov je to. Zdá sa mi všetko viacej mladých, čo sa mi páči. V programe vystúpili aj herci z Kečery z Boľoviec, lebo tieto dve osady spájajú historické a zvláštne niče. Začiatkom 50. rokov mnohé boľovské rodiny natrvalo zakotvili v Starej Pazove, preto aj boli boľovskí herci hostmi programu. My odávno hráme skeče do vena, nie len my, ale všetci boľovskí herci. Hráme skeče, keď načím za koncerty folklórne v pauzach. Tu sme my, aby sme zabavili trochu publiku. Teraz odávno hráme. Domen. Kde čerpáte inšpiráciu? Čomu sa ľudia najviac smejú? Pa ľudia sa najviac smejú. Nie sme my teraz ako klasično, všetci hľadajú teraz politické situácie aj to, ale ja myslím, že je svet už dosť toho aj politiky aj všetkého. My také žarty, čo sa vraví naivne žarty, my predstavujeme, na ktoré publika rozumie i smes. Doteraz sme so skečami vystupovali v Boľovcach, aj keď na hosťovaniach a ideme ako pri spolku, ako celovečerný program. Hráme skeče, aj kto nás zavolá, my hráme skeče, nie je problém. Čo robia vlastne Boľovčania počas tejto zimy? Ako ju strávili? Boľovčania tejto zimy, bogami, ostali dosť bez dreva. Tá išli do hore, ťahali drevo. Dreva skapalo, dotiahli, otiahli, ohem zedov, pál ponovo do hore aj tak.
Či sú možno tie každodenné problémy, s ktorými sa ľudia stretajú, aj vaše témy niekedy v tých scénkach? Áno, áno. Hľadíme, aby sme, čo ja viem, aby sme uhodili aj žart na naše obecenstvo, aj na cudzie, aj ako kedy. Ale áno, aj to ide. Kedy ste naposledy napríklad v Boľovciach vystupovali? Pa, v Boľovciach sme vystupovali pred pár rokmi. Totiž pred dvoma rokmi to bol náš Sladkovičov celovečerný koncert. Bol aj skeč, bol spev, bol tanec aj tak. No teraz už nám upratujú Dom kultúru. Teda ešte stále Dom kultúry nie je skončený? Nie, nie je skončený. Dosť už je v urobení, ale je to aj dosť, čo sa má ešte završiť, skončiť aj tak. Okrem zábavného a tradičného, večierok mal aj humanitný charakter. Výťažok z predaja vstupeniek venovali na liečbu 5-ročného Stojana Radeku zo Starej Pazovy. Strava, základná biologická potreba človeka, je ovplyvňovaná prírodnými, historickými, sociálnymi a ekonomickými faktormi. Strava a spôsoby stravovania sa súčasťou sú kultúry každého národa. My vám dnes prinášame recept na jedno tradičné pazovské jedlo. Tradičné pazovské jedlá sú hlavne múčne, teda cestoviny jedlá z múky. A jedným z nich sú nadlacky. Práve tie vám dnes aj pripravíme s našou domácou Annou Havranovou. Dobrý deň. Dobrý deň. A ďakujem, že ste nás privítali vo vašej kuchyni. Áno, ďakujem aj ja vám, že ste prišli. A že naučíte aj tie mladšie kuchárky, áno, aby vedeli, áno, spraviť tie, áno, nadlacky, ktoré tie sú mladí, aj tradičné pazovské tradičné, jedlo. Tradičné, to je voľa kedajšie. Vedia, nieké, vedia tieto staršie možno, ale tieto mladšie už nič nevedia to. Oni to nenaučili a my starší vieme to ešte. Pak chceme to, tie nadlacké, že by sa to ďalej šírilo a je veľmi chutné. Môže sa robiť makové, syrové, tieto ka božným chlebíkom. Orechové tiež? Orechové, áno, tiež to, ale to všetko tu spremete, že by sme to tak vám pochutnali, sme si všetci do vena. A čo potrebujeme? To potrebujeme pol litre vode. Toto je ten hrnčok, ktorá má meru. To keď z pol litra vody spravíme, koľko dostaneme, za koľko osôb tomu môže to byť? Môžu šiesti sa nájsť. Šiesti sa najete, je okolo 25 tých nadlackov. Viete? Aj dodáva sa soľ, voda, myslím, táto voda sa dá. Môžem počať? Áno, jedno droždie, tak? Áno, tento je hrnčok jeden. Potom dáme kvásac. Kvásac dáme, dodáme. Na si rozmieškame toto. Trošku teraz cukru. A potom cukor sa dáva. Ja to už od príliku som naučila. E tak, to sú cukor, že by kvásac vyšol. A potom dodáme soľ. Len rozmieškame tento kvásac, na sa nám to druh urobia na dlacky. Evo, teraz takto, áno, vedno to. Aj dodáme soľ, tak za jednu pol lyžičky soli a jedna lyžička ide cukor veľká. Tak sa to tak kladie. A teraz sa kladie. Pekne. Koľko múky tam máte? Múka, odmerané to? Nie, to ja si sama, to musia vidieť, keď už pučka to cesto, také sa tak fino urobí, potom môže. A tak približne, čo by sme povedali na pol litra vody? Eno kilo múky. Eno kilo múky. Enu kilu múky, na čím, viete, to, na čím, aj, ja to som už nauzvykla, jedna kila múky dosť, dovoľne bude, viete. No. Pravda, že tú múku postupne pridávate? Áno, teraz múku dodávam, a ja si tak dodávam stále, viete, keľko mi načím. Evo, vidíte. Nič to bude. A nič nie, nie veľmi, a myslím, že by bolo drahé a veľmi je fine. Aj, môže, keď sa poklopia, aj za zajtrok, že by boli. Môže sa aj fruščikovať. Nie je to ani tak príliš komplikované, ale nie. Asi pre tie cestoviny treba mať ruku. Je, tak. Treba to vedieť, vymiesiť. Vlastne to, čo je najdôležitejšie, je dobre vymiesiť to cesto. Kde sa ešte robievajú tie nadlacky? Na Zlienpazove.
Pa zove, oni nje veđa, on, ona je, Ana je nam skisač pivnici. Ja sam s pivnici, a sam prišla na kamaratki, rodila sam s Banatu, a prišla sam k njej, govori da bi sam prišla, bi sam, a ja sam objekla do ih kroju, tak sam ostala. A pivnici na Dlatski robijeva će? Nije, nije robija sam. A slovenske dječi? Nije. Čo je tako tradične jedlo potom u vas? No tak, tieto pampuche, alebo rožky, kifle. Ale na Dlatski ste už jedli? No tu chutia. U Anky Pazove. Chutia? Chutia, veľce chutné, aj tvarohové, aj makové, orechové, výnimočné sa. Vy ste sa ich naučili tiež robiť? No, som, už som robila doma. Lebo u Anky som jedla, a potom som ja mojim deťom spravila a bolo im dobre. A im sa páčia. Áno, áno. Ja, ešte keď je miska cista, potom to bude prekrásne. Nieč mi to. Miesime a už aj robíme a za jedno 15 minút, ani teľko, kým popijete kavičku, zatiaľ bude potom to vykysne. Aj hneď ja to, po za pol hodiny všetko bude. Nie je to veľmi, že by to bolo veľmi strašne. A všetko sa to pozbiera. Samé, vidíte. Teda nepotrebujeme ani mnoho peniaz, ani mnoho času, ni, aby sme ich pripravili. Nie, krásne. Krásne to je, da vám poviem pravdu, aj za chudobnejší svet, kedy sa chudobnejší, to by sa mohlo. A naozaj ani len za chudobnejší, ale za všetkých nás krásne. Viete, za to, že je nie veľmi drahé a chutné. Veľmi je chutné. Tie nadlasky vlastne môžu byť aj ako hlavné jedlo sa podať, môžu byť aj na miesto koláča. Áno, môže aj koláča byť, ako aj takto, viete. No, dajte mi to. Spravíme a to bude sa. Uvidíte, ako je to fino. Pekne sa nám to podarí. Teraz môžem si váľok. Pripremiť a to sa chytro robí. Teda razom, keď vymiesíte ich aj formujete, aj sa, nie páči cesto, aby odtalo? Nemyslí cesto, nie. Za to, že budú teraz kysnúť, viete? Že budú kysnúť, aj to bude tak fíne. Všakovaké môžeme robiť. Aj s džemom, aj. Viete, čo ja ešte robím? Ja vezmem salámu, keď ich urobím, tie, viete? A potom salámu, troška kečak a tak prichlopili. Spraviť ako plnku pre nich. Jaj, čo to krásne a je fíne. Moji to volia ako da jedia pizzu. A ešte chutnejšie ako pizza. Je to asi z hrúbky jedného prsta, no, tak? Tak, no, z jedného prsta, že by boli, viete. A jedna porodica sa môže dobre najesť. Bude vidieť. To je, ja som to zvykla už. Aj. Evo, vidíte, najobičnejší taký malý pohárik. Vy máte vnúčku, ktorá je stredoškoláčka, ste ju naučili už robiť na vládky? Pá, ona slabšie sa učí toho, že má teraz veľa učenia, ale väčšinou hľadí, čo robievam, pá ju naučím, obavezno to. No. Čo je to tak strašné? Tak nič je nie strašné, ale bude chutné aj fíne. No, evo. A to je moja mera. Uľvočku, aj teraz sme nakončili s tým toka. Teraz necháme, aby odstali takých 15 minút. No, teraz ty, keľko je tu, prečítaj, Jana. 28 na Dlacky sa to, viete. No, aj to teraz na cesto oddychuje trocha. Tak nakúkneme, či už narastli. Áno, môže sa. Dada, hotové už. Teraz sa už môžu krásne nariastli. A teraz si zapalíme toto tam. Mutám. Olej alebo mas používate? A môžeme alebo olej, alebo mas položíme a nalejeme pekne do neho. Evo tak. To je tak.
Teraz idem na skladač a na veličku mi sprem. Evo, to je ena tura. Aj teraz to ne zalijem celim poharom vode. Misi biti celi pohar. Aj toto je tučovi od moje svekrve. Tento tigam. A to je aj od moje svekrve poklopac. Koliko minut potrebujeme tako pa, bi sa... Koliko minut? Pa jedno 5 minuta sa pražija. Keć počnemo, počujeme že skočija, sa počuje že pukaju, evo to sa dobro. Keć ta voda vivrije, vlastnije, potom to... Vivrije, voda vivrije, potom je šepko to. A kto ako chce, alebo večme, alebo menej zapečene, tak si zdravi. Ano, moj sin voli menej, a šeci volia hruskavo. Nevadí, buď to je vypečenejšie, menej, jak kto, no, aké radšej chce. Teraz kto chce. Ena jediná nebude taká menej. Tak a je to hotové. Áno, teraz sa môže pekne prestanú a že by ste si ochutnali. Že by ste si ochutnali, tak vidíte, ako je to fino a lacne. Nie je veľmi draho a môže sa aj kruščikovať ráno. Môžeme urobiť pokryť, nie osýpke urobiť, a keď ráno, len do reni, zohrejete a už aj máte takú krásnu jelo. Nech sa páči, nech si ochutnáte, čo sme urobili. Máme šakovakie. Evo. Nech sa páči, položím. Tak vidia, ako je to krásne jelo, ako je to dobré jelo a dobrá vám chuť. Ďakujeme. No, tak. Tak ja teraz na chvíľku tento mikrofón odložím a ochutnám tieto nadlacky. Nech sa páči. Ochutnajte. Nech sa páči. Skali. A na chvíľu. Vydarili sa naozaj. Ďakujem ešte raz našej domácej, že nás privítala v jej kuchyni a pripravila tieto naozaj výborné nadlacky. Ďakujem veľmi, aj voľne, že ste prišli, že ste ma neohrdili. Ja som myslela, že a viete čo, už keď si všade robím toto, veľa za peniaze, a potom nech sa pochválim so všetkým. Lebo to malo robia a my teraz sme to narobili, aj robím to stále. Každý skoro po týždeň robím po 2-3 raz. Ďakujeme za... ešte raz, tak ešte ďakujem, si budeme vychutnávať tieto nadlacky.
Na Vinnej mape sa Stará Pazova stáva čoraz väčším bodom. Skonštatovali to odborníci a svedčí o tom aj vinný bál, ktorý sa uskutočnil v minulú sobotu. Prvý vinný bál v Starej Pazove zoskupil vinohradníkov a vinárov nie iba z tohto prostredia, ale aj z bajše Bačskej Palanky Erdevíka Kulpína. Komisia v zložení profesor dr. Vlado Kovač, Mája Popovičová enologička a somelieri Željko Bohinc a Bojan Kvrgič okoštovala 41 vzoriek vín, z toho 20 bielých, 13 červených a 8 ružových. Na vinnej mape sa Stará Pazova stáva čoraz väčším bodom, skonštatovali odborníci. Imali smo, boga mi da vam kažemo, izuzetno veliku borbu u ocenjivanju belih vina. Teško smo odredili pobednika. Što se roze vina tiče i crvenih, malo nam je situacija bila lakša, ali verujte mi, kvalitet vina je sve bolji i bolji. Prvú cenu za biele víno získal Adam Lackovič z Bajše. Najlepší rozé má vináreň Kosanovič zo Starej Pazovy, ktorej sa dostala aj druhá a tretia cena za červené. A najlepšie červené má Juraj Kubečka, pazovsko-erdevícky vinár. Ale ja som spravil jedno prekvapenie, že som ponúkol, aby zdámkovali mladé červené víno od minulého roku. Pretože minulý rok bol mimoriadne dobrý, aj sľubný za teraz. A ja som ho pocítil ako mimoriadne dobrú víno, tak ma zaujímalo, čo odborná porota povie, či sa skladáme. Na, vidím moju chuť a ich chuť, tak sme sa zhodli, že je naozaj výborné víno. A vlastne pre mňa to ešte iba sľubné víno. Ale generálne minulý rok bol generálne dobrý pre všetky vína. Víno sa volá? Cabernet Sauvignon. Cabernet Sauvignon je z francúzskom, ináče je číslo 1 vo svete, najpopulárnejšie v všetkých časkách svet. Jedino žiada, že Cabernet Sauvignon žiada viac slnka a žiaľ Bohu, my to už na Fruškej hore iba ak uchytíme ten dobrý rok, že je to viac dnešných dní, tak potom máme takéto víno, ako čo je práve od minulého roku. Ste možno koštovali, okoštovali aj to, čo robia vaši kamaráti vína? Nestihol som, nemal som času a dnes už, keď budem mať času, tak samozrejme, že ochutnám. Zvlášť kolega Kosanovič, lebo to je naša budúcnosť. Ja teším ma, že mladí ľudia sa chytajú do tejto krásnej, povďačnej práce. Práce, ktorá robí radosť ľuďom, takže milo mi je, že vážne to robí. Medzi tým u nás je rozdiel. On spracúva na modernú technológiu, používa a ja sa držím tých našich predkov. Ja dávam akcent na to, aby sa strapca cítila v poháre, aby sa bobuľka hrozna cítila v poháre. Takže tu je rozdiel, ale to tí, ktorí majú rád vína, oni rozhodnú, ktoré víno budú piť. Pravimo bielo suho víno, italijanski riesling, koje je, nažalost, opterećeno nekim bremenom prošlih vremena, jer nosi ime Riesling, a znamo da se ranije pod tim imenom prodavalo vino za široku masovnu potrošnju. Onda se trudimo da ubedimo ljude da od italijanskog Rieslinga stvarno može da se proizvede vrhunsko vino. Na tradičan način radimo merot koji održava, odnosno maturira u krasnom buretu, jedno sveže i mirisno vino, muskatno vino roze, koje je u stvari kupaže dve sorte Musa, Kramur i Natalija. Vinohrad nije vame veliki, ima asi 10 arov. To smo mi naslijedili od naših starih rodičova, takže bi to njegov čovravija parlak. Tak smo potom i to začali robiti, a od tedi ja i moj manžel, a i teraz z sinom, tak to robime, že bi to tak nije ostalo. A ću se tika sortov, najvijac mame Vranca, Vranac, a i Hamburg, a i potom ti je taki ovoljake starodavnije sorti, jer je to par tih ću sa povije kročov. Troška smo teraz podmlađili vinohrad, posadili smo troška savremenjejšije sorti, tak ešte nje rodili, ali bude tak vidjeti čo to z toho bude. Ja to mam rad. Troška pozeram internet, čitam literaturu, takže me zaujima, troška robime vino, ali všetko je to, čo tak povedia, amaterski, tak za nas, nim to toho velja, ali ja to mam rad, takže to sa s tým bavim. Bolo vaše víno na súťaži, či nie? Bolo. Zaujalo štvrté miesto. Ktoré víno? Vysáľem čierne, Vranac aj Hamburg, pred nami sáľem Gubečka aj Kosanovič. Tak dáva vám to potom ďalšiu, čiže vôľu, aby ste robili? Dáva.
Organizátorom tohto podujatia bolo Združenie pazovských vinárov a vinohradníkov a je to vlastne výsledok doterajších stretnutí, ochutnáviek a prednášok. Viny bal pre vinárov znamená vyvrcholenie ich minuloročnej práce. Odborníci hovoria, že tradičná výroba vína prináša so sebou aj veľké riziko, ale ich teší, že sa výrobcovia chcú učiť a počúvajú ich rady. Početní účastníci a hostia sa dobre bavili na tomto prvom pazovskom vínnom bále. Víno je jeden z najpopulárnejších alkoholických nápojov, o ktorom sú vyspievané mnohé piesne a básne. Hovorí sa, že víno je poézia vo fľaši. V miestnostiach Nezávislého združenia novinárov Vojvodiny v útorok odznel okrúhly stôl na tému informovanie v jazykoch menšín v kontexte eurointegrácie s dôrazom na kapitolu 23. Podujatia sa zúčastnilo 9 prednášateľov vrátane dvoch príslušníčiek slovenskej národnostnej menšiny. Podujatie sa konalo pod patronátom Vojvodinskej iniciatívy pre Európsku úniu. Ide o koalíciu mimovládnych organizácií z územia autonómnej pokrajiny Vojvodiny, ktoré chcú aktívne účinkovať v rokovateľskom procese s Európskou úniou. Úvodom podujatia sa prihovoril predseda Nezávislého združenia novinárov Vojvodiny Nedim Sejdinovič, ktorý uviedol prítomných novinárov, príslušníkov národnostných rád a ďalších prítomných záujemcov do témy. V prvej časti podujatia pod názvom Menšinové informovanie v procese eurointegrácie účasť zobrali 5 referenti, tak z vládneho, ako aj mimovládneho úseku a každý sa zo svojho zorného uhla zmienil k téme. Spred medzinárodného oddelenia misie OBSE v Srbsku prihovorila sa Liljana Preberinová, ktorá konštatovala, že táto misia pozná 4 spôsoby informovania v jazykoch menšín, a to v rámci verejných servisov, v súkromných médiách, v médiách, ktorých zakladateľmi sú národnostné rady národnostných spoločenstiev, ako aj médiá civilného úseku alebo médiá spoločenstva. Predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Anna Tomanová-Makanová vyzdvihla, že je dobré, že sa organizujú takéto rozpravy na tému implementácie akčného plánu, čiže prvých správ na akčný plán, lebo je potrebné, aby si všetci aktéri v tomto procese navzájom vymienili skúsenosti. Problém nastal v tom, že akčný plán proste počíta 115 aktivít a že národnostné rady majú právo písať, zmieňovať, písať správy iba na 20. Keď ide o mediálnu sféru, teda informovanie v rečiach menšín, ktoré dnes bolo témou, môžem povedať, že z tých 9 aktivít, ktoré sú uvedené, proste národnostné rady sa môžu vyjadriť k 2. Keď ide o oblasť verejných servisov, keď ide o oblasť pôsobenia regulatorného telesa pre elektronické médiá, keď ide o kopu významných a dôležitých pre nás a menšiny a pre informovanie v rečiach menšín, teda akcií, a my jednoducho nemôžeme reagovať a povedať nie, možno to v teréne ani nie je tak. Nemôžeme dať komentár, nemôžeme pripomienkovať. Práve preto sme navrhli, aby sa zmenila metodológia v zmysle, že nositelia a partneri by vytvorili jednu spoločnú pracovnú skupinu a tu si vymieňať informácie, tu zisťovať, čo kto, ktorý orgán urobil, aby sme jednoducho potom mohli normálne sledovať, čo sa v teréne stáva. Náčelnička oddelenia ochrancu občanov pre práva národnostných menšín Violeta Čoriťová sa okrem iného zmienila o nezosúladnenosti kritérií v médiách, ktoré vysielajú aj v jazykoch menšín, a problémami, ktoré z toho vyplývajú. Poradca v Kancelárii pre ľudské a menšinové práva vlády Republiky Srbsko Vládu Radulovič poznamenal, že sú problémy, pokiaľ ide o kvalitu projektov, ktoré národnostné rady zasielajú na ministerstvo, a preto vyzval na spoluprácu, najmä pokiaľ ide o edukáciu pri písaní projektov, ktorými sa národnostné rady pri ministerstve uchádzajú o prostriedky. Mediálna odborníčka Žužana Serenčešová považuje, že sa informovaniu v jazykoch menšín nevenovala patričná pozornosť v priebehu 15-ročnej mediálnej tranzície, čoho výsledkom sú početné problémy v tejto oblasti. Tu musíme byť skutočnými partnermi, teda aj s Kanceláriou pre ľudské a menšinové práva, ktorá vlastne má na starosti zjednotenie všetkých tých informácií, aby sme našli spôsob, ako spoločne komunikovať.
A to je teda jeden náš návrh. A druhý návrh, aby sme ešte lepšie rozpracovali identifikátore. Teda, to je niečo, ako budeme sledovať úspešnosť vyplňania alebo naplňania akčného plánu. Po otázkach prítomných a diskusii nasledovala druhá časť podujatia nazvaná Menšinové informovanie v doterajšom procese rokovaní s Európskou úniou s dôrazom na realizáciu akčných plánov. K tejto téme sa zmienili koordinátor pracovnej skupiny Nacionálneho konventu o Európskej únii pre kapitolu 23 Milan Antonievič, člen medziúsekovej skupiny Nacionálneho konventu o Európskej únii pre slobodu vyjadrovania a média Petar Žmak, člen rokovateľského týmu Srbska pre kapitolu 10 Slobodan Arežina, ako aj novinárka šéf-redaktorka týždenníka Hlas ľudu Vladimíra Dorčová-Valtnerová. Teda konštatovala som, že správa o realizácii akčného plánu pre kapitolu 23, ktorá sa týka národnostných menšín, nie je vždy úplná a je veľa nepresností a proste do budúcna by bolo dobré, aby sa dbalo na to, aby neprichádzalo k týmto nedopatreniam. Druhé dve témy boli vlastne tie, ktoré sa priamo týkajú nás, ktorých pôsobíme v médiách, to sú teda problémy, ale aj niektoré pozitívne veci. A keď ide o problémy, samozrejme, že aj u nás existuje politický nátlak, favorizácia médií, teda to, čo vidíme vo väčšinových médiách, to je aj u nás. Okrem toho, podľa mojej mienky, je nedostatok mechanizmov, ako čeliť proti rôznym týmto aj politickým nátlakom, aj korupcii a proste týka sa to plánu, integračného plánu, čiže plánu pre realizáciu integrity v médiách. Inak Srbsko patrí k malej hrstke štátov, ktoré uznávajú kolektívne práva a tak v kapitole 23 otvorilo aj osobitný plán pre národnostné menšiny. Treba si to vážiť a využiť ho v prospech vylepšenia menšinovej situácie v Srbsku. Toto bola jedna z prvých takýchto verejných rozpráv a zatiaľ boli podané iba dve správy. V budúcnosti sa správy budú podávať kvartálne, teda každé 3 mesiace bude príležitosť na takéto a podobné rozpravy a vymienianie skúseností všetkých aktérov v tomto procese, ktoré by mali prispieť k európskym hodnotám a demokratizácii našej spoločnosti. Thank you.
Na území dnešného Belehradu žili početné kultúry ešte v časoch predhistórie, o čom svedčia archeologické vykopávky. Prítomnosť Slovákov v Belehrade evidujeme už v prvej polovici 19. storočia tesne po obnovení srbskej štátnosti v kniežatstve Miloša Obrenoviča. V roku 1853 bol založený prvý evanjelický AV cirkevný zbor v Belehrade, určený pre všetkých evanjelikov bez ohľadu na národnosť. Sem patrili predovšetkým Nemci, ale aj Srbi, Slováci a Maďari. Cirkevný zbor v Belehrade predstaví nám v pokračovaní v náboženskej časti Hrad Prepevný farárka Anna Petrovičová. Cirkevný zbor Belehrad je zaujímavý cirkevný zbor, takto súčasne zorganizovaný, aký teraz je, pôsobí od 2004. roku. S tým, že evanjelický Belehradský cirkevný zbor pôsobí vlastne od 19. storočia, keď bolo srbským kniežaťom povolené vyznávať aj iné vierovýznania okrem pravoslavného, aj vtedy boli prvé stanovy organizovania cirkevného zboru evanjelického AV v Belehrade napísané. Dokonca muselo sa zákon napísať o povolení práce evanjelického AV cirkevného zboru. Samým tým vidíme cez tie dejiny, že Belehradský cirkevný zbor je jedinečný v našej cirkvi aj tým, že nie je to len slovenský evanjelický AV zbor. Ale v Belehrade evanjelici vždy boli spolu, ako v cirkevnom zbore, aj Nemci, aj Maďari, aj Slováci, aj Srbi. Veľa Srbov bolo evanjelikov pred druhou svetovou vojnou zvlášť. Tiež Chorváti, Slovinci, znamená všetky národnosti, ktoré v Belehrade žijú a sú evanjelici, AV, oni sú členovia jedného jediného cirkevného zboru tam a aj tým je cirkevný zbor jedinečný vlastne. Dnes ešte stále schádzame v Zemune, v evanjelickom kostole, nemeckom bývalom kostole, na rohu ulice Prílaz, aj Tošinbunar. Úradne je to adresa Tošinbunar číslo 2. Okrúhly bielý kostol, ktorý väčšina nespravodlivo ešte dnes nazýva synagógou, aj keď to nikdy nebol. Židovský majetok ani židovská nehnuteľnosť to nikdy nebola, ale nejak sa to zaužívalo. Takže ak ste niekto v Belehrade v nedeľu o 11. zavítajte, vždy sú dvere otvorené, vždy sa konajú služby Božie tam. Ak nie po slovensky, po srbsky, tak sú potom po nemecky alebo po anglicky, ale vždy sme tam v nedeľu o 11. Oh,
poznávať, modliť sa a pomáhať. Také je heslo Ekumenického svetového dňa modličieb, ktorý sa slávi každý rok v 1. marcový piatok a organizujú ho kresťanské ženy vždy z inej krajiny pre všetkých kresťanov, mužov, ženy, deti a mládež. Tentoraz ho pripravili ženy z Filipín s témou postavenia ženy a konal sa v piatok o 18. hodine v celom svete, tak v Slovenskej evanjelickej cirkvi v Starej Pazove. Každoročne sa v 1. marcový piatok koná Svetový deň modlitieb žien, keď sa tisíce žien mnohých krajín a všetkých kresťanských denominácií na celom svete spoločne skláňajú pri modlitbách za spoločným cieľom. Svetový deň modlitieb je celosvetové hnutie kresťanských žien, ktoré začali organizovať členky presbyteriánskej cirkvi v Spojených štátoch amerických koncom 19. storočia. Postupne sa k ním pridávali ženy z ďalších kresťanských cirkví na celom svete. Dnes sú do hnutia zapojené ženy rôznych rás, národností, kultúr a tradícií vo vyše 180 krajinách sveta. Ekumenický svetový deň modlitieb sa roky koná aj v Starej Pazove. Koľko história nášho cirkevného zboru hovorí, teda aspoň som videl na fotografiách, že ešte za pána farára Baláža boli tieto ekumenické modlitebné dni a možno aj za Bereša, to nemôžem tvrdiť. Teda ťažko je povedať, ale vôbec toto ekumenické hnutie v celosvetovom zmysle začalo po druhej svetovej vojne byť aktívne, tak predpokladám, že tam v 50. 60. rokoch sa zorganizovali aj ženy, aby sa spolu modlili. Cieľom je združovať ženy, rozširovať ich povedomie o iných krajinách a kultúrach, sympatizovať s problémami iných krajín a kultúr a modliť sa s nimi a pre ne. Modlitba nie je len záležitosťou zbožnej výchovy, ale potrebou každého človeka. Modlitba je aj prosba, aj vďaka. Na modlitbu si netreba spomenúť iba v ťažkých chvíľach. Modlitba je jednoducho rozhovor s Pánom Bohom. A ak veríme, že On existuje, tak sa snažíme s ním komunikovať aj vtedy, keď nám je dobre, aj vtedy, keď nám je ťažko. Proste nie je správne, keď človek si spomenie alebo spamätá, ako my to hovoríme, na Pána Boha, ne vtedy, keď mu je ťažko. Ja sa pýtam vôbec morálne, či Pán Boh má odpovedať na také modlitby, ak na Neho myslíme, ne vtedy, keď život zatvrdí. Ale On vo svojej láske mnohokrát vyslyší aj takéto modlitby. Základná, ako by som povedal, modlitba, ktorá nám je príkladom, je modlitba Otčenáš, Pánova modlitba. Modlitba môže byť aj vlastnými slovami, takto ako ja teraz s vami hovorím, tak môžeme komunikovať aj s Pánom Bohom proste. On ku nám hovorí z Biblie, inšpirované Božie slovo, a my ku nemu hovoríme tak, čo nám je na srdci. Ale s úctou, teraz sme v pôstnom období, netreba zabúdať, že naše modlitby majú byť aj kajúcne. To znamená, že sa snažíme uvedomiť si, že nie sme dokonali, že robíme všelijaké chyby, že mnohokrát aj neurobíme niečo dobré, čo by sme mali urobiť. Takže zvlášť v tomto pôstnom období skúmame seba a v pokáni predstupujeme v modlitbách pred Pána Boha. Svetový deň modlitieb žien každý rok tematicky pripravujú kresťanské ženy z inej krajiny sveta pre všetkých kresťanov. Tohtoročný medzinárodný deň modlitieb žien pripravili kresťanské ženy z Filipín a niesol sa pod heslom Som k tebe nespravodlivý. Na Slovenskej evanjelickej fare ho konali spoločne príslušníci evanjelickej AV cirkvi a evanjelicko-metodistickej cirkvi. Thank you.
Stará Pazova sa teda v piatok pripojila k mestám zo 180 krajín sveta modliacich sa za spravodlivosť a za ženy. My sa dnes s vami rozlúčime citátom o žene, ktorý znie, že čo si pre ženu urobil, na to môže zabudnúť, ale nikdy ti nezabudne to, čo si pre ňu neurobil, povedal francúzsky spisovateľ André Maurois. My vám na záver relácie ešte povieme, aby ste nezabudli vašu telku prepnúť na radiotelevíziu Stará Pazova aj na budúcu nedeľu o 13. hodine. Pekný zvyšok víkendu a dovidenia.